Budeme spievať pieseň, v ktorej sa spievajú Božie mená. A môžete sa tam pridať. Budete mať teda vysvietené. Že bude tam, kde sú ľudia spolu v jeho mene a on je tu medzi nami, aj keď ho možno nevidíš. Chceme sa modliť teraz za akýkoľvek tvoj boj, tvoj strach alebo čokoľvek možno ťa prenasleduje. Ale aj za čokoľvek dobré chceme mu vzdávať chválu. Keď ho chváliš, on sa zjavuje. A rodičia, aj vás pozývame, aby ste žehnali svojim deťom v tejto jednej piesni. Aby sme volali nad nimi požehnanie. Zjav sa na tomto mieste. Zjavuj sa v našich srdciach, v našich rodinách. Zjavuj sa týmto deťom, Pane, ako odvážny priateľ. Keď ho chváliš, on zjavuje sa nám. Na ňom voláš, on zjavuje sa nám. Keď ho hľadáš, on zjavuje sa nám. Keď ho
zjavuje sa nám, keď ho hľadáš, on zjavuje sa nám. Keď ho chváliš, on zjavuje sa nám, keď na ňom voláš, on zjavuje sa nám, keď ho hľadáš, on zjavuje sa nám.